Prajem vám krásny podvečer, milí diváci. Máme tu advent a spolu s ním aj reportáže, ktoré sme tomuto prekrásnemu času venovali. Pohodlne sa usaďte, prajem vám príjemné sledovanie. Vianočné trhy prilákali aj tento rok do centra mesta množstvo ľudí. Mikuláš opäť potešil všetky deti v Rožňave. Známa kapela Desmod prišla do Rožňavy s vianočným koncertom. Ku adventu neodmysliteľne patria aj vianočné trhy, ktoré nás všetkých naladia na tú pravú vianočnú atmosféru. Vôňa a chuť gurmánskych špecialít, vianočný primátorský grog či možnosť nákupu darčekov. Také to boli vianočné trhy v Rožňave. Vianočné trhy v Rožňave trvali 3 dni, počas ktorých na nás čakal aj bohatý a krásny program. Priatelia, práve dnešným dňom všetkých vítame na námestí Baníkov v Rožňave, pretože 3 nasledujúce dni budú v znamení nielen spomienkových dní, ale zážitkových udalostí, na ktoré len tak ľahko nezabudnete. Prekrásne adventné podujatie slávnostne otvoril primátor Rožňavy Michal Domík so svojím príhovorom. Znovu po roku prišiel advent, obdobie naplnení očakávaním radostných dní, sviatkov radosti, veselosti, lásky, pokoja a mieru. Je to priam zázračný čas, ktorý nás doslova núti, aby sme boli lepší, úprimnejší a hlavne ľudskejší. Návštevníkov vianočných trhov potešil aj kultúrny program, ktorý si pripravili žiaci zo základnej umeleckej školy v Rožňave. Námestie bolo uzavreté, ľudia si v pokoji vychutnávali tak gurmánske špeciality, nakupovali rôznorodý tovar, ale vďaka primátorskému grogu aj pomáhali sociálne slabším. Chcel by som vás pozvať aj na primátorský grog, tu na mojej ľavici, ktorého zakúpením potešíte nielen svoje chuťové poháriky, ale zároveň podporíte sociálne odkazaných občanov mesta a ľudí bez domova. Adventný program sa v Rožňave netýkal len vianočných trhov. 5. decembra, ako každý rok, potešil Mikuláš všetky deti zo základných či materských škôl a nevynechal ani detské jasle Drobček a najmenšie detičky. Náš Mikuláš drží slovenský rekord ako služobne najstarší Mikuláš na Slovensku a všetci sme veľmi vďační a šťastní, že je práve náš, rožňavský. Už od skorého rána navštevoval Mikuláš všetky základné školy v pôsobnosti mesta. V tomto roku to bolo poprvýkrát, kedy svojou prítomnosťou rozžiaril očká aj prvákom v základných školách. To je najkrajšie, čo deťurence môžu mať. Očakávajú a hlavne Mikuláša, aby videli tú nádhernú rozprávkovú postavu. A aby som pravdu povedal, možno, že ja mám väčšiu radosť ako oni. Všetci prváčikovia sa na Mikuláša a jeho družinu veľmi tešili a pripravili si pre nich aj krásny program. Mikuláš so svojím sprievodom potešil aj klientov Domu humanity v Rožňave, ktorí boli veľmi šťastní, že na nich nezabudol. Tešili sa aj detičky vo všetkých rožňavských materských školách. Mikuláš nevynechal ani jednu z nich. Škôlkarikovia sa na príchod Mikuláša dobre pripravili a nevedeli sa ho dočkať. Dobrý deň, deťurence. Dobrý deň. Ahojte. Mikuláša očakávali aj najmenšie detičky, a to v detských jasliach Drobček. Drobčekovia neverili vlastným očkám, keď Mikuláša zbadali. Ich výrazy v tváričkách
hovoria za všetko. To je fantázia, to treba zažiť. Ja keď vôjdem do tej triedy, to je nádherné niečo celé. Tie svietiace očka, tie čisté úprimné dušičky a vlastne to je, celá miestnosť je nabitá veľkou pozitívnou energiou. A môžem povedať, že aj ja sa nabíjam tou dobrou energiou vtedy. Detičky sa s Mikulášom a jeho sprievodom aj odfotili, aby mali pamiatku, keďže mnohé z nich Mikuláša videli po prvýkrát v živote. Počas svojej obchádzky mestom Mikuláš nevynechal ani mestský úrad a navštívil aj nášho pána primátora. Spoločne sa už tešili na podvečerný slávnostný a veľkolepý príchod nášho Mikuláša do centra mesta. Každý rok, chvála Bohu, sa to takto opakuje, že popoludní okolo tej 17. hodiny prídem na námestie aj s mojim sprievodom, rozsvietíme, rozžiaríme celý stromček aj celú výzdobu a je to určite zážitok nielen pre deti, ale si myslím aj pre všetkých občanov nášho mesta. Samozrejme, vítá ma predtým pekné divadelné rozprávkové predstavenie nášho divadla Actores. To nesmiem zabudnúť. Stovky ľudí sledovalo pútavý príbeh v podaní mestského divadla Actores, ktorý predchádzal veľkolepému príchodu Mikuláša do centra Rožňavy. Nechýbali ani hasiči, policajti či záchranári a prekrásny ohňostroj. Pozrite sa, ako sme spoločne pod strážnou vežou Mikuláša privítali. Vianočná hudba, vôňa adventu, ale aj prekrásne vyzdobené námestie. To všetko v ľuďoch vyvolalo tú pravú vianočnú atmosféru a naladilo ich na príchod Mikuláša. Tomu predchádzalo milé a vtipné divadelné predstavenie mestského divadla Actores, do ktorého boli zakomponované aj záchranné zložky. Tak zavoláme, viete koho? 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 Sanitku, áno, čiže rýchlu zdravotnú pomoc. Máme divadlo Actores, šikovnými hercami, tak som ich požiadal, aby urobili jednu scénku a všetku túto kreativitu sme pustili. Miesto očí, uhlíky, na kabáte komíky. Príde sanitka, prídu hasiči, prídu policajti, takže bude to vsunuté do scénky a vlastne trošku aj tak, aby boli tie efekty, zimomriavky, zvuk, adrenalín, všetko v jednom bude. A veru aj bolo. Očakávania ľudí sa naplnili a dočkali sa aj Mikuláša. Nadšené boli najmä detičky, pre ktoré išlo o výnimočný zážitok. Tie svietiace očka, tie čisté dušičky a tá úprimnosť, to sa za tie roky, za tých 40 rokov nezmenilo. Deti sú stále rovnaké a sú šťastné, že vidia túto rozprávkovú bytosť a túto postavu, ktorá im prináša radosť. Tu je veľký potles na diaľku, je tu Mikuláš! Je, ahoj Mikuláš! Ahoj, krásny, dobrý večer vám všetkým, čo ste prišli na námestie. Základ je to, aby deti sme presvedčili, že ten Mikuláš naozaj je a aby nepodľahli tým emóciám a niekedy takým škaredým, pomyselným, hnusným rozprávkam, že už neexistuje a to je len vymyslené od starších bratov a sestier. Takže takto ich chceme trošku, aby žili v tomto krásnom svete naďalej a čo najdlhšie, tak aby čo najdlhšie im to vydržalo a aby verili v tom krásnom svete, ktoré ako je Mikuláš, rozprávky a takto. A veru sa to podarilo, o čom svedčia aj tieto úžasné výrazy v detských tváričkách. Mikuláš však nerozdával iba darčeky, ale rozsvietil aj vianočný stromček a spolu s ním aj celé mesto. Paráda. Chceme ukázať to čaro toho nášho Mikuláša, že čo všetko dokáže, no ale aj ten čert je zázračný, takže ako sami ste videli, tak ten čert bol šikovný, úžasný, no len stále niečo vyviedol, ale ten Mikuláš všetko nakoniec napravil a ukážeme silu toho Mikuláša, že nielen rozdávať darčeky vie, ale je aj nosičom svetla.
Mikuláš prišiel tento rok skutočne vo veľkom štýle a v každom z nás zanechal pocity, na ktoré tak rýchlo nezabudneme. Som spokojný na jednotku, takže som rád, že sa nám podarilo v meste uskutočniť niečo nové a úplne verím v tom, že si to nechajú v srdiečku a uverili tie naše najmenšie detičky, že vážne ten náš Mikuláš je naozajstný a jedinečný, takže som veľmi rád. Vianočný koncert, na ktorý ľudia tak skoro nezabudnú. Takto by sa dal charakterizovať pondelkový večer v divadelnej sále Mestského divadla Actores. Divákom sa predstavila známa kapela Desmod, ktorá ľudí v hľadisku roztancovala a rozospievala. Prekrásne piesne znieli celým obchodno-kultúrnym centrom a chlapci z kapely ľudí aj výborne zabavili. Desmodu sa teda nedá uprieť, že sú jednou z najlepších slovenských kapiel, čo dokázali aj v Rožňave. Koncert bol vypredaný do posledného miesta už týždne pred jeho uskutočnením. Desmod Rožňavčania jednoducho zbožňujú a kapele to dali aj pocítiť. Náš magazín je už na konci, my však pokračujeme. Nasleduje šport a maďarský magazín, po ktorých si určite pozrite aj magazín Plus. My sa uvidíme opäť o týždeň. Už teraz vám môžem prezradiť, že nasledujúci magazín venujeme 25. výročiu založenia Mestského divadla Actores. Prajem vám ešte pekný zvyšok večera. Dovidenia.